Zevnektorinka 2.13, Lukáš Vojaček 2.11, tak pozrieme, to je trošku iná Toyota Yaris GR Rally v ráme 2.11. To je veľmi pekné porovnanie, pretože Lukáš Vojaček je veľmi rýchly na Toyota Yaris GR Rally 2 a čas 2.11 nie je úplne vzdialený od nášho času 2.13. Fajn, tešíme sa, to je motivačné veľmi silne. Jaromír Malý na štarte Combat Racing Team Toyota Yaris GR, takže potom si počkáme na jeden výsledok a potom už je tam Matej ktorý sprevádza všetkých jazdcov ako inštruktor, ktorý pomáha jazdcom sledovať tú najlepšiu stopu. v priamom súboji s Matejom Humolom. Jiří Ošmera, Cupra TCR, ďalší priateľ z Českej republiky, ktorého vítame pravidelne na slovenských kopcoch a srdečne ho tu vítame. Jiří Ošmera s číslom 27 bude štartovať v triede 3. Do 3Ačka sa nám ešte zmestí Liška. Marian Lipka, KV Motor Team, Mitsubishi Lancer 9, Petr Vávra, Mitsubishi Lancer 8, tento súboj na Mitsubishi, medzi tým Vlado Hudy v cieli 2.24, Joško Deme 2.15. Naozaj, ako tie Toyoty, však dobre, chlapci sa rozcvičujú na tým Mitsubishi, Mitsubishi Lancer 9 s Joškom Deme vidím 2.15. Výborne, krásne raňajky na balógu. Marian Kekeňák, ktorý som trošku videl v rozprave sa Marian Kekeňák do kamaráta na miesta proto mrzelo, keby som prvnúval. Marian Kekeňák, Eco Racing Team 2.09. Tak, zatiaľ Milan Lager vedie. 24 na štarte, Petr Vávra z Českej republiky, ako vravím, je to český šampionát triedy 3. Petr Vávra na Mitsubishi Lancer 8 a pripravený je Robert. Krásne auto, prepáčte, pri niektorých autách mi srdiečko poskočí, možno nebudú patriť tým absolútne úplne najrýchlejším, ale keď vidíte Porsche 911
Tak jednoducho, to poteší každého fanúšika. Krásny aut. Štartové číslo 22, Michal Roll, Česká republika, Porsche 911. Držíme palce. Postupne prichádzajú do Vytrovskej doliny, ktorých srdečne vezmeme, aby nám pomohli udržiavať na trati pokoj pre jazdcov, čiže v žiadnom prípade poprosím neprebiehať cez trať, nemeniť svoje pozície, radšej sa veľmi nenýbať. O chvíľočku skončíme prvý tréning, potom sa trochu pohýdeme. Štartové číslo 18, Richard Marx, zo 17 na štarte Karel Stehlík, KV Motor Team, Česká republika, Mitsubishi Lancer 10 a Marian Lípka v cieli. Minúta 55, tak pokorili sme, a výborne aj Matej Homola, minúta 56, takže pokorili sme dvojminútovú hranicu, práve sa tak stalo v tejto chvíli. Marian teda trať v Brezne veľmi rýchlo pochopil, veľmi rýchlo si ju osvojí. Minúta 58, Petr Vábra, no, už sa nám